muzikálová hviezda. Bola hlavná hviezda celý show. O tom môj vzor. Akože áno, veď spievať vedel, ale to tu vieme všetci. Prišla o hlavu. Čo vražiť na zbraň? Hrany sú úplne hladké a rez vedie priamo v úrovni hlasiviek. Naozaj? Mhm. Návrat Lenkinho kolegu. Kubo, čo tu robíš? Po roku nás snaží v Interpole, sa Kubo vracia do nášho tímu. Filipa nepoteší. Predpokladám, že to asi nebudete piť sama. Babysitter je už tu? Á. Einstein. V nedeľu o 20.35 na Jojke.